Moje meno je Zuzana Suchaň-Filipková, som rada, že ste si naladili frekvencie BBFM rádia v pravidelnom čase v sobotu po 10. hodine. Počúvate reláciu Aj toto je Bystrica. Mojím hosťom je pán Roman Rauš, zástupca zborového vodcu 89. zboru skautov Kuprum. Vitajte u nás v štúdiu. Ďakujem za pozvanie, všetkých pozdravujem. Tak ako vyplýva už z vašej funkcie, alebo teda z toho, čo sme prezradili, len v tej prvej vete je, že sa budeme venovať skautom, ktorí pôsobia v Banskej Bystrici, teda v meste pod Urpínom. Dostaneme sa aj k tomu, či ste prepojení s ostatnými skautmi, či už v rámci Slovenska, alebo či sa kamarátite s ľuďmi podobného zamerania aj za hranicami Slovenska. Poďme od začiatku, odkedy skauti pôsobia práve v meste pod Urpínom. No tak, ja nadviažem na to, že či sa kamarátime aj s ostatnými, keďže ja som pôvodne prišiel z Nitry a tam som skautoval 20 rokov, takže kamarátime sa kade tade. A preto som si musel doštudovať, že kedy ten skauting tuto v Bystrici vznikol. Čo som našiel, tak najstaršia zmienka je z nejakého roku 1925. Potom tak ako na celom Slovensku bol niekoľkokrát prerušený, ale aktuálne teda od roku 89 alebo teda 90 fungujeme kontinuálne až doteraz. V súčasnosti tu pôsobíme dva zbory, ja som z 89. zboru Kuprum, potom tu máme ešte 59. zbor vodných skautov, ktorí majú trošku špecifický program, ale veľmi, veľmi dobre sa nám s nimi spolupracuje, ako operujeme tu v Banskej Bystrici my dva spory. Čo je zbor, čo je oddiel, čo sú vlčatá a teda ďalšia veková kategória, čiže poďme to nejako roztriediť, zatriediť a ľuďom hlavne objasniť, ktorí doteraz možno o skautoch počuli len tak veľmi zoširoka. Takže skauting ako hnutie v podstate má svoju štruktúru pevne danú a môžeme začať z jednej alebo z druhej strany. Ja by som to poňal tak, že celosvetový skauting je v podstate zložený z rôznych ako národných skautských organizácií a tou našou je slovenský skauting. Slovenský skauting je potom delený ďalej na oblasti, ktoré sú tvorené zbormi. Zbory sa delia na menšie štruktúrne jednotky, to sú oddiely a oddiely sú tvorené družinami a družiny už tvoria jednotliví skauti, ktorých potom rozdielujeme podľa vekových kategórií a to sú už tie spomínané vlčatá alebo včielky, čo sú naši najmenší, zhruba v tom veku nejakých 6 rokov. Potom máme kategóriu skautov, to sú tak zhruba 10, 12 až 14 roční. Potom máme rangerov o veku niekde 15 až 18 rokov. Potom roverov a potom dospelých skautov, ktorých my máme tam na 25 rokov. Čiže máme štruktúru a potom máme vekové kategórie. Keď ste povedali, že tí dospeláci sú 25+, čiže tam je naozaj tá horná hranica neobmedzená, môžu byť u vás ľudia, ktorí sú už v dôchodkovom veku alebo ľudia, ktorí trebárs len v tých rokoch jesene života prišli na chuť skautingu, alebo väčšinou máte také tie prípady, že si to celé odrastú u vás, tie deti od najmenšieho a zostávajú až do staroby. Tak, skauting je primárne mládežnícka organizácia, čiže našou cieľovkou sú deti a mládež. Čiže väčšina skautov je tak, že príde v tom nejakom detskom veku, potom sa celé odrastú a potom časť z nás ostáva pri skautingu aj v dospelosti, lebo napriek tomu, že sme mládežnícka organizácia, tak bez tej pomoci dospelých by to nebolo reálne. Čiže tam ako treba robia štatutárov tých zborov, sú tam normálne ako funkcie a máme aj dospelákov. A menšiu časť tvoria dospeláci, ktorí prídu v dospelom veku, či už sa nejako priženia do skautingu, alebo nejakým iným spôsobom majú deti svoje, ktoré chcú na skauting a vypomáhajú s tým skautingom a títo tvoria takú menšiu časť toho celého. Väčšina dospelákov sú odrastení skauti. Aj po hudobnej pauze počúvate reláciu Aj toto je Bystrica. Mojím hosťom je ešte stále pán Roman Rauš, zástupca zborového vodcu 89. zboru skautov Kuprum. My sa v tejto chvíli budeme venovať vašej náplni alebo cieľom, ktoré plníte a hlavne tomu primárnemu, za akým účelom vôbec skauti vznikli a fungujú. Pôvodne skauti vznikli a fungujú celé roky na popud generála Baden-Powella, ktorý si vyskúšal prácu s mládežou a mladými chlapcami počas búrskych vojen v Afekingu. Zistil, že to je celkom dobrá veková kategória, s ktorou keď sa dobre pracuje, tak vie byť prínosnou. A v súčasnosti tie úlohy skautingu sú v podstate taký celistvý rozvoj mládeže a osobnosti jednotlivých našich členov, či už po stránke duchovnej, fyzickej, spoločenskej a tak ďalej, je tam celý rad tých ako keby úloh a levelov, na ktorých skauting pôsobí. A cieľom je teda hlavne práca s mládežou. Ja si to predstavujem ako práca s mládežou v prírode a zameraná na to enviro. Ale pokojne ma doplňte, či si to dobre predstavujem a či som vystihla tú podstatu skautingu alebo nie. A plus, berem skautov ako takých prírodných ľudí, ktorí sa vedia v tej prírode zaobísť bez nejakých technických vymožeností. To znamená, vedia si založiť oheň bez pomoci zápaliek a podobne.
Áno, samozrejme, príroda je našim ihriskom, je to prostredím, kde sa snažíme najviac ako keby vzdelávať takým tým neformálnym spôsobom našich členov, kde radi trávime svoj čas, či už pri niektorých tých ako výletoch alebo cielených družňovkách, ale hlavne teda ako príroda je našim ihriskom počas táborov. Naše tábory prebiehajú vyslovene v lone prírody formou teda najčastejšie stanových táborov alebo teda takých prístrežkových a bivakovacích táborov. Čiže naozaj príroda nám poskytuje ten priestor, kde my sa snažíme tých našich členov vzdelávať a učiť aj jednak ako prežiť v tej prírode, aj ako si ju chrániť a strážiť, aj ako v nej tráviť dobrý čas. Ale v súčasnej dobe samozrejme sa scouting rozširuje a svoje pôsobenie aj povedzme, že do mestských priestorov alebo do indoorových častí, kde mnohé naše schôdzky prebiehajú v klubovniach, ktoré máme, či už v Tubanskej Bystrici alebo iné zbory vo svojich mestách, ktoré nám poskytujú také akoby útočisko. Takisto náš program vieme prispôsobiť podľa potrieb aktuálneho diania, či už vieme zobrať deti na plaváreň, nejaké lesecké steny, športoviska, ale takisto máme vo svojom vzdelávacom programe aj také rôzne odborky a výzvy, ktoré sa zaberajú napríklad na kultúru alebo IT sféru, tak vtedy decka samozrejme berieme do hvezdárni, do kín, do divadiel. Čiže ako scouting je primárne v prírode, ale vlastne sme všade. Keď ste spomínali tú klubovňu, ja som zaregistrovala na vašej sociálnej sieti, že máte nový priestor, z ktorého sa tešíte. Neviem, do akej miery to bola aktualizovaná správa, ale v každom prípade, keď je naozaj to počasie také buď nepriaznivé, alebo chcete byť vyslovene v interiéri kvôli nejakým aktivitám a úlohám, ktoré plníte, kde máte to zázemie, kde sa nachádza tá vaša klubovňa? Bude to už pomaličky rok, čo sme dostali nový priestor, ale značnú časť minulého roka sme venovali jeho príprave, keďže to bola v podstate bývalá trieda na bývalej základnej škole na Magurskej, ktorú sme si potrebovali nejakým spôsobom pripraviť, zariadiť, ale vlastne od septembra tohto roku sme spustili činnosť aj v tejto klubovni. Dovtedy sme pôsobili s našou klubovničkou v centre mesta, v budove Ekopolisu, kde máme dva také malé priestory, a kde sa stretávajú v podstate tie naše družiny, tie základné jednotky, scoutov v priebehu týždňa v rôznych časoch podľa toho, ako to vyhovuje buď tým radcom družín alebo deckám. A tento priestor, ktorý je trošku väčší, ktorý máme zhruba teda od toho septembra funkčný, využívame skôr na také tie oddielové alebo zborové akcie, kde sa stretávame všetci pokope, po prípade nejaké kurzy. Naposledy sme sa tam stretli s pánmi ornitológmi pri príležitosti Dňa vtáctva a prešli sme si nejaké veci o vtáctve v našich lesoch a okolí. Aká je periodicita vášho stretávania, ako často sa teda združujete, či už v interiéri alebo v exteriéri? Tak tá základná periodicita funguje na úrovni tých družín. Tie sa stretávajú v podstate na týždennej báze. Vzhľadom k tomu, že to bol menší priestor, tak si ten priestor striedali a každé po obede sa nejaká družina v tom priestore nachádzala a mali svoje družinovky. Čiže tie sa stretávajú týždenne, potom máme stretnutia na báze oddielov. Tie sú zhruba každé 2 týždne a potom máme stretnutia celého zboru alebo akcie celého zboru a tie sú niekedy dvakrát, niekedy raz do mesiaca. Veľmi plynule môžeme prejsť na akcie, ktoré organizujete pravidelne. Mne sa najviac so scoutingom a scoutmi spája Betlehemské svetlo, aj keď je to mimo teraz toho obdobia, ktoré prežívame. Betlehemské svetlo je určite akcia, ktorá je v povedomí širokých más na Slovensku, nakoľko sa jedná o celoslovenskú akciu, do ktorej sa zapájajú kompletne všetky zložky slovenského scoutingu, preto má aj taký ten mediálny cvenk. Ale takisto sa zapájame napríklad a participujeme na akcii Deň narcisov. Takisto niektoré zbory alebo teda členovia participujú na ostatných zbierkach, jeden čas fungovala biela pastelka a tak ďalej a tak ďalej. Potom sú to skôr také lokálne akcie, na ktorých sa zvykneme zúčastňovať. My napríklad za Banskú Bystricu a za náš zbor participujeme na Dni rodiny s Lukostrelcami spoločne alebo na niektorých aktivitách, ktoré organizuje či už mesto alebo niektoré spriaznené organizácie v našom meste. No a potom sú to naše také lokálne akcie, na ktorých participuje síce zbor, ale nepozývame na nich verejnosť, ale majú nejaký verejný charakter, napríklad obnova Ortúdskeho jazierka a podobne. Ľudia vás môžu poznať aj podľa typických odevov a oblečenia, ktoré máte na sebe. Sú to opäť prírodné farby. Čo všetko je súčasťou vašich odevov? Viem, že je tam šatka, nejaká košela, ale pokojne popíšte ten váš odev. Tu sa bavíme o skautskej rovnošate a presne základom skautskej rovnošaty je teda šatka, ktorá je taká najmenej nákladná a majú v podstate všetci členovia našeho zboru. A podľa šatky sa dá identifikovať veková kategória, po prípade nejaká funkcia scoutingu.
podľa toho lemovania môžete zistiť, teda, že napríklad žlté majú vlčatá, zelené majú skauti, potom rangeri majú také fialové, rovery červené, dospeláci modré, potom máme ešte také, že šedé celé a potom také tartanovo lososové, alebo ako by som to nazval, to už sú také, také funkčné označenia. No a starší skauti, ktorí to začínajú do skautingu myslieť vážne, sa si potom túto rovnošatu doplňajú o košelu, ktorá podlieha rovnošatovému predpisu, ktorý je jasne daný v našich stanovách a dokumentoch a má nejakú štruktúru. Na tej košeli sa jasne dá vedieť napríklad z ľavého rukava, že do ktorého zboru a oddielu jednotlivý člen patrí, alebo z pravého rukáva, aké jednotlivé odborky a výzvy dosiahol vo svojom skautskom živote a potom ešte také rôzne ďalšie drobnosti. No a tí, čo to myslia so skautingom úplne, že smrteľne vážne, tak túto rovnošatu si ešte doplňajú o predpisové nohavice, opasky, palice, čapice, klobúky a tak ďalej a tak ďalej. Kto sa môže skautom stať a ako často po dosiahnutí čoho môže prejsť z tej nižšej kategórie do tej vyššej? Tak, skautom sa môže stať úplne hocikto, kto chce. Stačí len, aby našiel najbližší oddiel alebo zbor vo svojom meste a nakontaktoval sa na nich a oni ho už určite nejako povedú. Nie všetky zbory majú vždy kapacitu prijať nových členov, ale existujú buď odporúčania do iných zborov alebo čakací listiny, čiže naozaj hocikto, kto chce, tak sa skautom stať môže. No a buď sú to teda tie ako vekové kategórie, ktoré skaut dosahuje viac menej tak prirodzene, že od tých vlčat do skautov a roverov, rangerov prechádza len tým dosahovaním veku, ale nie je to vždycky len. On by mal potom zložiť nejaký vlčiacký sľub alebo potom vo vyššom veku skautský sľub, čo sú také pomerne veľké ceremónie a v tom skautskom živote pomerne dôležité a významné. Čiže toto je jedna sféra. Potom máme stupne vzdelávania, kde skauting v podstate vychováva nových vedúcich, ktorí sú teda buď radcovia, alebo lídri, alebo vodcovia cez svoje radcovské, líderské, vodcovské a inštruktorské lesné školy. Čiže to je celý systém vzdelávania. No a potom ešte, keď sa vrátime k tomu pravému rukavu, tak tam máme také tie odborky a výzvy. A to sú také tie veci, ktoré sú programovou ponukou skautingu. A najznámejšou výzvou, alebo jednou z najťažších, sú napríklad výzva 3 orlie pera. Hej, to je, keď skaut zloží takúto skúšku, tak si tam môže našiť príslušnú nášivku, ktorá hovorí o tom, že sa mu úspešne podarilo 24 hodín mlčať, nejesť a byť o samote. Hosťom relácie aj toto je Bystrica je Roman Rauš, témou sú skauti. Kto má predpoklad stať sa skautom telom aj dušou, u koho je teda predpoklad, že ho skauting bude naplňať celý život? Ono by bolo strašne super, keby sa k nám pridávali len ľudia, ktorých to bude baviť, ale ja si myslím, že úlohou skautingu je práve osloviť všetkých a priviesť ich k tomu, že nielen za tým počítačom, ale kľudne aj za tým počítačom, ale nielen tam, ale dajme tomu v prírode, pri športe, v nejakej partii, že môže mať nové zážitky a podľa mňa úlohou skautingu je hlavne ako vychovávať ľudí k tomu, aby boli samostatní v rôznych situáciách, aby chceli, aby boli zodpovední, či už občania, alebo členovia rodín, členovia spoločenstiev. Čiže naozaj ja si myslím, že príde sa môže hocikto. Nie všetci ostanú, ale myslím, že keď je dobré vedenie skautingu, tak ostanú mnohí. A potom sa z tých mnohých stanú práve, a to je cieľom skautingu, vychovať z nich takých ľudí, takých skautov, takých povedzme, že ideálnych, ktorí zodpovedajú tým našim nejakým, povedzme, že... Cieľom, predstavám. Predstavám, hej. Dobre, vy ste spomínali, že nie vždy máte kapacitu na to, aby ste mohli prijať nových členov. Napriek tomu sa teda opýtam, kedy je vhodné zaujímať sa o to, aby som sa prihlásila k skautom. Či sa to dá kedykoľvek počas roka, alebo tiež máte napríklad, že so začiatkom školského roka je to ideálne. Ako to funguje? Tak nám sa to naozaj prihlásiť, že kedykoľvek počas toho roka. Keby som mal hovoriť, a kedy to je ideálne, tak začiatkom školského roka, kedy sa vlastne plánuje to, kedy jednotlivé družiny budú mávať svoje stretnutia, aby sa ten celý režim týždenný vedel nastaviť u každého člena, aj u vedúcich. A keď už len do Google si dáte Banská Bystrica Scouting, tak by vám malo vyhodiť stránku bbscouting.sk, kde sú obidva zbory spomenuté, takisto na Instagrame alebo Facebooku nájdete našu zborovú stránku 89. zboru skautov Kuprum a tam nájdete aj kontaktné údaje. Stačí nám zavolať, napísať, alebo len sa popýtať kamarátov a prísť na družňovku. Vy ste spomínali, že v Banskej Bystrici pôsobí ešte jeden zbor, že teda s ním spolupracujete, tak aspoň tak okrajovo ho spomeňme. Áno, jedná sa o 59. zbor Barbakan, ktorý nedávno prešiel medzi tzv. Vodných skautov, čiže doplnili svoj program o
všetky také tie vodné aktivity, povedzme, hej, ako stavajú si lode, chodia na splavy, odomykajú tie vody, zamykajú tie vody a s nimi máme v podstate taký ten zdieľaný priestor v tej novej klubovni, kde ich dielňa a ich klubovňa sa nachádzajú na tej istej chodbe ako naša a snažíme sa niektoré aktivity prepojiť. Určite pri Betlehemskom svetle kooperujeme spolu a takisto aj pri niektorých ďalších aktivitách sa snažíme počas toho roku sa tak trošku viac zbratať. Mojím hosťom je pán Roman Rauš, zástupca zborového vodcu 89. zboru skautov Kuprum, ktorý pôsobia v Banskej Bystrici. Čo vám prináša členstvo v skautingu a ako dlho ste už skautom? Jej, Danenky, ja som skautom aktuálne, ak dobre počítam, 22 rokov. Ja som sa v skautingu dostal vo svojich zhruba 12, kedy ma jeden zo spolužiakov zavolal, že môj starší brácho si chce spraviť družinu, že či nepôjdem. Tak som šiel a som prišiel do takej starej kotolne a tam boli takí akože rôzni ľudia s rôznymi menami a som nevedel, že či ostanem, ale som ostal a teda ostal som pri skautingu s nejakými väčšími alebo menšími pauzami až doteraz. V začiatku len ako bežný člen, ako scout a rover. Potom neskôr som sa začal skautingu trošku vracať počas vysokej školy, keď nebolo toľko času ako v podstate vodca tábora. No a potom som mal úplne že útlm a potom som začal hľadať priestor pre svoje deti, kde by sa mohli so skautingom stretnúť a zbratať a ako s nimi táboriť. A tak som sa dostal aktuálne k 89. zboru tu v Banskej Bystrici, čo bude asi 5 rokov aktuálne, čo sme spolu v spolupráci. A teda mne to dáva jednak možnosť realizovať sa v rámci svojich voľnočasových aktivít, pretože to je čisto dobrovoľnícka záležitosť, ktorá nie je nejako platená, ale teda ono sa vám to odďačí inak ako finančne. No a ďalej mi to dáva priestor pre svoje deti, kde ich viem týmto svojím svetom ako keby previesť. Povedali ste, že je to teda dobrovoľnícka aktivita, ktorú aj vy vykonávate, tak skúsme ísť na tú nefinančnú odmenu. Okrem voľného, zmysluplného voľného trávenia času pre vaše ratolesti, v čom vidíte tie najväčšie pozitíva členstva a toho byť skautom? Mne osobne to dáva strašne veľa priestoru na sebarealizáciu, kde ja som v podstate súčasťou okrem našeho zboru aj čerstvo tzv. Skautskej akadémie záchrany, kde pôsobím ako inštruktor prvej pomoci. A ono sa to tak v čase niekedy tak vyskytne, že vám napíše nejaký z vašich bývalých členov, že toto som dosiahol, takto sa mi žije, takto som úspešný alebo neúspešný a vždycky to tak zahreje pri duši, keď viete, že ste nejakým spôsobom prispeli k niečomu alebo k zlepšeniu niekoho života. Ak to nejako kreuje tú osobnosť človeka, ktoré tie vlastnosti si tak najviac viete cibriť a pestovať členstvom v skautskom zbore? Čiže mám na mysli možno trpezlivosť alebo neviem. Z môjho pohľadu je to samostatnosť. Že naše decká naozaj tie sú schopné sa v rôznych situáciách, či už bežných alebo krízových, k tomu postaviť zodpovedne a pomerne, povedzme, že s chladnou hlavou. Že naozaj tie situácie, tie pobyty v prírode, tie jednotlivé kurzy, ktoré ponúkame, tie vzdelávacie aktivity, ich postupne pripravujú na to, aby si dokázali poradiť sami kdekoľvek. Čiže za mňa to je samostatnosť. Ako samozrejme, že snažím sa z nich vychovať zodpovedných ľudí, ktorí si vedia plniť svoje povinnosti, ktorí sú nejakým spôsobom disciplinovaní a vedia to v živote ako keby kontinuálne udržiavať a dokazovať, ale za mňa to je určite samostatnosť. Počúvate reláciu Aj toto je Bystrica. Dnes sa venujeme skautom, presnejšie 89. zboru Kuprum. Ak sú medzi našimi poslucháčmi takí, ktorí by chceli vašu činnosť podporiť, ako tak môžu urobiť? Tak budem hovoriť za náš zbor, ale možno, že niektorí prihľadajú za celý skauting, tak 2% sú určite tou formou, ktorá je každoročná a je pomerne taká najjednoduchšia, že stačí to naozaj len zaniesť na ten daňový úrad a nám sa to už nejakým spôsobom vráti, ale potom nás môžete podporiť rôzne, ako dá sa materiálne vybavenie, či už keď ideme na tábor, hej, tam pravidelne rodičov poprosíme o nejaké zaváraniny a podobné veci, alebo keď chceme niekde prespať, poprípade ak máte nejaké odborné znalosti a viete pre nás spraviť prednášku, čiže tých možností, ako pomôcť, je naozaj milión a ako ja vždy hovorím, kto chce hľadať spôsob, čiže u nás je tých spôsobov hodne, ak to naozaj chce, tak kľudne môže. Takisto prijímame aj finančné dary, čiže ono sa teda ako naozaj tá paleta je veľká. Blíži sa leto, čas táborov. Kde trávia leto skauti z vášho zboru a je to vždy nejaké nové miesto alebo sa zvyknete aj vrácať na stabilné, overené táboriská?
hľadáme aj nové možnosti, ale máme aj také svoje obľúbené táboriska, ale teda snažíme sa vždy situovať nie pri chate, čo najďalej ako keby od chaty, väčšinou tam, kde nie je nejaký signál, a hľadáme obvykle tak nejakú lúku, ktorá je na sútoku nejakého potoka a zároveň, aby bol blízko les, aby to bolo také rozmanité to prostredie, a teda táboríme pravidelne v stanoch. Tábor štandardne ho nastavujeme my v našom zbore, ale aj v Nitre, keď som býval, tak na 2 týždne, s tým, že tí mladší členovia, také tie naše vlčatá včielky, chodievajú len na nejakú časť, obvykle na nejakých 7-8 dní, ale štandardne ten tábor máme nastavený na 2 týždne. No a vyzerá to každý rok tak veľmi podobne. Začne sa 2 dní vopred, kedy tí naši starší roveri a dospeláci nakladajú materiál, všetky stany, všetky hangáre, kotliny a podobne sa naložia a odvezú sa na tú vybranú lúku. Tam sa to zloží a postavia sa základné táborové stavby, ktorými sú vlastne kuchyňa, nejaký spoločenský hangár, potom nejaké latríny a stožiar. No a potom už prichádzajú po nejakých 1-2 dňoch deti, ktoré si stávajú svoje stany. A keď je toto postavené, čo trvá nejaké prvé 2-3 dní, tak potom sa začneme venovať programu. Program je väčšinou teda ako samotná skalská prax, čo je ako zakladanie ohňa, hasenie ohňa, lebo hasenie je veľmi dôležitá súčasť toho celého. Takisto detská participujú na príprave jedál v kuchyni, na takých základných úkonoch. A býva tam potom ešte taký špecifický program, ktorý vždy sa snažíme napasovať na nejakú tému. A minulý rok sme mali tému Divoký západ, tento rok sa venujeme Asterixovi a Obelixovi a sú to také pomocné tematické okruhly a barličky, ktorými tým menším deťom sa snažíme priblížiť nejakú hlbšiu myšlienku, a vždycky je tam okolo toho vystavaná tá etapová hra, ktorá má niekoľko súčastí, ktoré bežia počas celého tábora, nejako je bodovaná a tie decka sa pomocou nej naučia niečo skryté, čo do tej hry my ako starší zakomponujeme. No a keby sme sa mohli baviť o takom, že typickom dni, tak okolo nejakej 7 máme budíček, krátko na to nejaká rozcvička, hygiena, raňajky, ranný nástup, potom bude nejaká skautská prax alebo nejaká časť etapovej hry, obed, siesta, potom znova skautská prax, časť etapovej hry, večerný nástup a obvykle večer potom po nástupe býva nejaký ten táborák, posedenie pri ohni alebo nejaké nočné hry, alebo teda rozdelenie stráží a ideme spinkať. A tábory sa strážia bežne, jednak preto, že nás chodia prepadnúť v rámci hry skauti z iných zborov, ktorí sa snažia nám vždy ukradnúť nejakú vlajku, alebo sekeru, alebo niečo podobné. A jednak preto, že sa nachádzame v prírode, takže tá stráž tam musí byť. Máte aj nejaký nepríjemný zážitok z prírody, alebo vždy sa vám podarilo vyviaznuť bez nejakých zlomenín a nejakých vážnejších úrazov po prípade napadnutia divou zverou? Mám pár zážitkov, ale tým, že dopadli dobre, tak nie sú nepríjemné. Stalo sa nám, že nám prišiel medveď do tábora pred nejakými 3 rokmi na Očovej, tak nejako zablúdil, asi ho prilákala vojna z kuchyne, ale naozaj len prišiel a následne šiel ďalej preč. Niekedy vbehne nejaká líška alebo diviak, ale ako nestalo sa nám našťastie, že by bol nejaký vážnejší úraz. Aj úrazy, ktoré sa stávajú, sú väčšinou takého drobného charakteru. A nič dramatického sa nám neprihodilo. Dúfam, že to tak aj dlho stane. Áno, ja vám toto chcem aj zapriať, aby ste mali len príjemné zážitky, aby ste svoje ratolesti, nielen teda myslím vaše v zbore a vaše detičky, ale aj tie budúce, ktoré sa k vám pridajú, vychovali za samostatných, zodpovedných a dobrých ľudí, ktorí majú radi prírodu a ktorí sú s tou prírodou, ako sa povie, zžití. Mojím hosťom bol pán Roman Rauš, zástupca zborového vodcu 89. zboru skautov Kuprum v Banskej Bystrici. Ďakujem veľmi pekne za návštevu a ja som sa veľa nových vecí dozvedela o skautingu. Prajem ešte pekný deň. Ja ďakujem za pozvanie. Dovidenia. Počúvali ste reláciu Aj toto je Bystrica. Moje meno je Zuzana Suchaň-Filipková. Prajem ešte príjemný víkend. Do počutia. BBFM. BBFM. Naše Bystrické.